u opštini Šid od 6500 vykombajnovani 3000 hektari pod žitom i zakončeni roboti na kombajnovanju 320 hektari jarcu i tritikalu i kolo 1000 hektari olejove i cvikločki. Najvecej porobene 3 ostatní dní, keď chvíľa dopušťala kombajnom do poľa. Fachovci preporučujú, že by še porobelo i popri vysokej vlahy a na odkupných miestoch vykombajnovania žito príjmajú do sušarňoch. Urožej kolo 6,5 tóny, vlaha od 15 za 5 spadla na 12 po 13 od 100, ale hektolitrová Češkosť vše podlejša od 68 ta po 76. A ostatní 6 dižďovo dní zmenšujú i urožaj a i kvalitet.